get to feeling I was back in the old days, long ago. When we were kids, when we were young, things seemed so perfect, you know. The days were endless, we were crazy, we were young. The sun was always shining, we just lived for fun. Sometimes it seems like late. Tej je Jablonica, ako aj našich rozhodcov, pána Marečka a pána Šveca. Hrá sa o tieto krásne poháre, ktoré tu vidíte. A dúfam, že turnaj bude na veľkej športovej úrovni. Teraz prosím pána predsedu Rolnického družstva, aby povedal pár slov na úvod. Vážení športovci, vážení športoví priatelia, tradíciou sa stalo, že každý rok sa poriada turnaj o pohár predsedu Rolnického družstva. Všetkým športovcom vám želám, aby ste zápolili v duchu fair play. Všetkým divákom želám príjemné športové popoludne a týmto zahajujem futbalový turnaj. Všetkým vám prajem hodne úspechov, aby sa to obišlo bez zranenia, aby vyhral ten najlepší. Zametača, hned len sa vždy si nastráši, že ste na rovine a pekne nebadane cúvni. Pravý obranca bude Janek Čerešník, prejde bude Pálko Michalica aj s Miru Tonkem. Ška. Tono. Kde je? Tono. Na začátek. A Mirek Tomek, ty budeš ten štvrtý záložník s tým, čo záloha stane, keď videl, že nás tlača, tak jednoducho keď budeš... Keď vyjde Pálko dopredu, Miro... Stáhni. Miro, ty keby videl, že je to porad... Vy tam musíte pendlovať v útoku, vy dvaja. Tak, ty priestore, není nikde napísané, že teda ty budeš Hubokin začať tak opatrne, aby vám toho netrpli na začátky, vyhrali dva góle a potom oni budú kráhať. Je nás 18, tak sa nešetrím na tej míri. Vôbec nemyslím tým, že by ste budeme striedať. Keď má niekto lobdu, neutekám od neho, všetci. Parker z tých záložníkov, lebo obrancu, lobdu neunáhujte sa, nie zpátky Andrejovi. Daj zpátky, zanedavej naľavo, rozehrajte si, pripravte si akciu. Paroš. Taký záložník, keď vidíš, máš lobdu, tak ten Mirolo, kedy budete voľný, pohybem si naznačte, že... Toto sa aspoň tvári, že počúvať. Odhodlaj sa aj sám. Ja vám to nechám do kamery, chlapci, ja vám to nechám, aby ste vedeli. Chce do nich. Potom pred finále si povieme druhé. Myslím, že super je... Ideme to vyhrať. Treba to super, ako je chceli, tak to vyšlo. Pálo. Dvakrát nemusia sa nám vyhrať. Ideme to vyhrať. Vážení športoví priatelia, pohár predsedu Rolnického družstva Cerova. Hovore, hovore, hovore!
Ale si, oni ho teda
hráčov. Máme už. Máme hráčov. Slavo. Tam si už Dobre.
ho, bežte! A máš pe! Andrej, naspäť, moci s ním! Dobre.
Pomôžku.
Dali, dali, dali! Spieš mi!
Ahí está.
Thank you.
Thank you.
dajte! Osmička!
Prosím mužstvo, aby si nastúpili. Milí športoví priatelia, dovolte mi, aby som vyhodnotil dnešné športové podujatie, futbalový turnaj o pohár predsedu rolníckeho družstva. Začneme našou súťažou, ktorá bola tak mimo. Chcel by som najprv poďakovať brankárom, ktorí odchytali tieto penaltové rozstrely. Prosím pána Milana Krištofa a Jožka Valachoviča, aby si prišli prevziať malú pozornosť. Sa stal hráč nášho Ačka Jaro Hercek. Blahoželáme.
všetci dobre viete, prebiehala aj súťaž o najlepšieho strelca a tým sa stal Válka Andrej, tej je hlboké. Blahoželáme. Dal 3 góly. Hat-trick v zápase o tretie miesto. Ešte raz blahoželáme. A teraz prídeme vyhodnoteniu samotného turnaja. Čiže na peknom 4. mieste sa umiestnila TJ Tatran Jablonica. Blahoželáme. Tretie miesto si vybojoval TJ družstevník hlboké. Blahoželáme. Myslím si, že v peknom finálovom vyvrcholení nakoniec na 2. mieste skončí TJ družstevník Sobotište. Blahoželáme. Zostáva nám tu už posledné miesto, čiže prvé a stávajú sa ním domáci, TJ družstevník Cerová, blahoželáme! Všetci pevne dúfame, že tak, ako sa im dali na tomto turnaji, sa im bude dariť aj v súťaži a konečne vybojujú postup pre Cerovú. Ďakujem. Teraz poprosím pána predsedu rolníckeho družstva, aby nám povedal na záver pár slov. Vážení športoví priatelia, som rád, že oproti minulému roku som odozdával domácemu mužstvu ten prvý pohár, vlani mali ten štvrtý. Všetkým vám športovcom želám, nakoľko nasleduje súťaž už od budúceho týždňa, aby sa vám darilo, aby ste sa čo najlepšie umiestnili v tabulkách súťažach, ktoré hráte. Všetkým vám ďakujem, že prebehlo toto podujatie bez nejakého zranenia, že ste hrali korektne a prajem vám všetkým hodne úspechov v súťaži. Ďakujem.